Po víkende sme pripravili najnovšie televízne správy. Vitajte pri obrazovkách. Aktuálne údaje zo stránky covid19.rs. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 6198 občanov, z nich 36 malo pozitívne výsledky. Hospitalizovaných je k dnešnému dňu 487 pacientov, 33 sú napojení na respirátory a bohužiaľ ďalší jeden pacient s touto diagnózou zomrel. Sanitní inšpektori počas posledných 7 dní vykonali vyše 1300 kontrol a vypísali takmer 90 priestupkových blokov pre nerešpektovanie nariadených opatrení na zabránenie šíreniu koronavírusu. Vyhlásil to námestník ministra zdravotníctva Goran Stamenkovič. Upresnil, že porušovanie opatrení predpísaných štátom zaznamenali najčastejšie v pohostinských objektoch a v obchodných centrách. Prezident Srbska Aleksandar Vučić vyhlásil, že počas nového kola rokovaní v dialógu medzi Belehradom a Prištinou boli otvorené dve nové témy – spoločenstvo srbských obcí a majetok a finančné pohľadávky. Na tlačovej konferencii Vučić povedal, že sa viedli rozhovory aj o nezvestných osobách, interne presídlených a o ekonomických otázkach. Podľa jeho slov rokovania o spoločenstve srbských obcí budú pokračovať 17. septembra na úrovni šéfov rokovacích tímov a potom 28. septembra na vyššej úrovni. Rozhovory budú naďalej komplikované, pretože dve strany majú príliš rozdielne stanoviská. Vučić sa dnes v Bruseli stretol s vysokým predstaviteľom Európskej únie pre zahraničnú politiku a bezpečnosť a zároveň podpredsedom Európskej komisie Josepom Borrellom, ďalej so špeciálnym predstaviteľom Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslavom Lajčákom a predsedom vlády dočasných inštitúcií samosprávy v Prištine Avduláhom Chotym. Vučić a Choty sa v spoločnom vyhlásení zaviazali zdvojnásobiť svoje snahy, aby sa zabezpečilo ďalšie zlaďovanie s Európskou úniou v súlade s prevzatými záväzkami. Minister financií Siniša Mali ohlásil, že posledná časť 60-percentnej minimálnej mzdy vo výške 18 000 dinárov bude vyplatená zajtra, kým 120% z minimálneho platu pre novozaložené podniky bude vyplatených 21. septembra. Predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Milan Ján Pilip prijal v piatok 4. septembra v priestoroch svojho úradu jeho eminenciu Fedora Rosochu, veľvyslanca Slovenskej republiky v Srbsku. V priebehu rokovania veľvyslanec Rosocha informoval predsedu Filipa o súčasnej politickej situácii v Srbsku. Dotkli sa aj tém sociálno-spoločenských, kultúrnych, školských aj duchovných a obaja prejavili obojstranný záujem napriek prekážkam spôsobeným koronavírusom o intenzívnu komunikáciu a spoluprácu medzi Slovenskom a slovenskou národnostnou menšinou v Srbsku. Predseda Ústavu pre Slovákov žijúcich v zahraničí podotkol, že po úvodnom zdvorilostnom telefonickom rozhovore s predsedničkou Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Libuškou Lakatošovou plánujú obsiahly konferenčný rozhovor, na ktorom chcú prehodnotiť reálne východiská ďalšieho rozvoja Slovákov v Srbsku. Obecný štáb pre mimoriadne situácie v súlade s aktuálnou epidemiologickou situáciou v našom prostredí a na základe opatrení republikového krízového štábu priniesol nový balíček opatrení s cieľom predísť šíreniu nákazy koronavírusom. Aj naďalej platí, že vo verejných zatvorených priestoroch sa musia nosiť ochranné rúška a udržovať odstup 1,5 metra. Je zakázané, aby sa na jednom mieste zhromažďovalo viac ako 30 ľudí, okrem kultúrnych podujatí, ktoré sú povolené do maximálneho počtu ľudí 500, ale musia sa dodržiavať odstupy, teda aspoň jedno voľné sedadlo, povinné sú rúška a dezinfekcia rúk pri vstupe do objektu. Kaviarne a reštaurácie, ktoré majú terasu, môžu byť otvorené od pondelka do piatka do polnoci, teda do 12. hodiny a počas víkendu do 1. hodiny v noci. Tie pohostinské objekty, ktoré nemajú terasu vonku, môžu mať otvorené len do 23. hodiny. Pracovný čas prevádzok s hernými automatmi môže byť od 6. do 23. hodiny. Rúška sa musia používať aj v hromadnej doprave, športové zápasy budú zatiaľ aj naďalej bez publika. Dodržiavanie všetkých nariadení bude kontrolovať odbor inšpekcie a komunálnych vecí Mestskej správy obce Stará Pazova v spolupráci s ďalšími štátnymi orgánmi.
Od dneška je v galérii Mira Brdka v Starej Pazove pre verejnosť otvorená výstava Jovana Rakičiča, profesora na dôchodku, ktorý pôsobil na Akadémii umení v Novom Sade. Narodil sa v roku 1944, je členom Združenia výtvarných umelcov Srbska a od roku 1969 mal dodnes okolo 50 samostatných výstav a niekoľko stoviek kolektívnych výstav napríklad v Belehrade, Novom Sade, Zrenjanine, Požarevci, Leskovci, ale aj v Prištine, Paríži, Viedni či Štutgarte. Staropazovskí milovníci výtvarného umenia si budú môcť pozrieť 12 jeho diel, z toho 6 vo väčšom formáte kombinovanej techniky. Pracovníci Strediska kultúry pozývajú návštevníkov s pripomienkou, že vstup je povinný len v ochranných rúškach a otváracia doba je od 8 do 14 hodiny. Počas víkendu sa odohrali ďalšie zápasy vo futbale v rámci 5. kola Srbskej ligy skupiny Vojvodina. Omladinac z Nových Bánoviec zvíťazil nad Slobodou v Nových Kozarcoch s výsledkom 3-0. Jednota zo Starej Pazovy prehrala v Petinciach s mužstvom Fénix 1995. Aj Dunaj prehral 0-1 na svojom teréne v Starých Bánovciach, keď hral proti Báčke 1901 zo Subotice. V 5. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky v Novej Pazove vyhral nad pod Ríním z Mačvanskej Mitrovice 3-0. Podunavac z Belegiša remizoval v Káči s Jugovičom 1-1 a Sremac z Vojky v Golubinciach vyhral nad Jadranom 4-1. V následujúcom 6. kole v sobotu bude Jadran z Golubiniec hosťovať u Podrínčanov z Mačvanskej Mitrovice a Radničky z Novej Pazovy bude hosťom v Mladosti z Báčkeho Jarku. V nedeľu sa stretnú Podunavac a Červená hviezda z Nového Sadu a Sremac z Vojky a Budúcnosť zo Nočajského Salaša. V útorok bude krásne, jasné počasie, po celý deň nebo bez oblakov a na teplomery hodnoty sa budú pohybovať od 14 do maximálnych 27 stupňov. Mierny vietor zafúka zo severu. A ešte pohľad do meninového kalendára. Dnes majú meniny dve dámy s menami na M, Mariana a Mariana. Zajtra oslavuje Anna Mária a Máša. Všetko najlepšie. Milí diváci, na dnes je to od nás všetko. Dovidenia zajtra.